Ďalšie kultúrne inštitúcie PSK prejdú rekonštrukciou za vyše 8,5 milióna eur. Obnova Meštianskych domov, Krajského múzea v Prešove a pobočka Potatranského múzea v Spišskej Sobote už majú na modernizáciu vyčlenené financie, a to vďaka Slovenskej inovačnej a energetickej agentúre z programu Slovensko a zdrojov prešovskej župy. Rakociho palác v Prešove je skvost a veríme tomu, že tento začiatok rekonštrukcie spustí celý komplex rekonštrukcie Krajského múzea. Spišská Sobota je to budova, ktorá si nevyhnutne vyžaduje rekonštrukciu. Príspevok vyše 1 milión eur schválila agentúra aj na modernizáciu budovy knižnice a osvety vo Vranove nad Topľou, ktorú kraj realizuje od roku 2023. Zastupiteľstvo PSK zároveň odsúhlasilo vstup do ďalších troch kultúrnych projektov, s ktorými chce uspieť vo výzve Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry. Dáta, ktoré sme čerpali, nám ponúkla energetická agentúra naša, ktorá to aj spracovala. V konečnom dôsledku by malo dôjsť k tomu šetreniu energetických zdrojov. Krajský parlament schválil rekonštrukciu telocvične gymnázia Janka Franciscyho Rimavského v Levoči s predpokladaným celkovým rozpočtom za viac ako 1 700 000 eur. Projekt uspel v rámci výzvy Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, ktorá na modernizáciu prispieje sumou 1,5 milióna eur. Ide o obnovu a rekonštrukciu ďalšej športovej infraštruktúry, teda ktorú máme v rámci samosprávneho kraja. Práve v týchto zariadeniach, športoviskách a podobne je najväčší únik energií a preto aj tento projekt je pre nás taký zaujímavý a významný aj vzhľadom tomu, že bol schválený. Prešovská krajská samospráva vyčlenila z rozpočtu na neoprávnené výdavky projektu niečo viac ako 161 tisíc eur. Budova telocvične bola postavená v 80. rokoch minulého storočia a konštrukcia nevyhovuje súčasným tepelnotechnickým požiadavkám. Cieľom je predovšetkým zlepšenie energetickej hospodárnosti budovy. Zateplenie, výmena okien, elektroinštalácie, ďalej vykurovacieho systému, vzduchotechniky a podobne. Čiže celá rekonštrukcia prakticky toho, aby sa zefektívnilo teda vykurovanie a následne, aby boli čo najmenšie úniky tepla. Projektová dokumentácia potrebná k rekonštrukcii telocvične je pripravená. Nasledovať bude verejné obstarávanie na dodávateľa diela a predpoklad realizácie stavebných prác je obdobie rokov 2025 až 2027. Horelo tá budova. Z domu sme videli, jak eterníky padali a to bolo dačo strašné, na plač. No a teraz sme radi, že sa to postavilo. Som rada, že proste sa tu tak tá história vracia späť. Poznám túto budovu už od dávna, ešte lesný závod, čo bol. Šerédyho kaštiel v zborové roky chátral. Po rozsiahlej obnove, financovanej zo zdrojov Európskej únie, bola v zrekonštruovaných priestoroch inštalovaná nová stála expozícia dejiny Makovického panstva. V spolupráci s obcou zborov ju pripravil Šarišské múzeum, ktoré zriaduje Prešovský samosprávny kraj. Sú to predmety, aj celé sme to koncipovali tak, aby sme urobili taký výber, ktorý bude silný a taký osobný práve pre tento región. Zborov, okolie, obce, ktoré v minulosti patrili do Makovického panstva. Malo by to nadväzovať trošku aj na náš hrad zborovský, ktorý je hojne navštevovaný turistami a cieľom je, aby tie veci, ktoré sú možno vzácnejšie, ktoré by nemohli byť vystavené na hrade, aby boli tu pekne odprezentované a aby ten turista mal motiváciu prísť nie iba na hrad, ale aj do obce. Všetky vystavované exponáty pochádzajú zo zbierok Šarišského múzea v Bardejove. Expozícia je zložená zo štyroch častí a venovaná histórii, etnológii, umeniu a prírodným pomerom regiónu. Taká veľmi silná osobná vec, ktorá je v našich zbierkach vedená, zrkadlo Heleny Zrínskej. Je to predmet, ktorý pôvodne pochádza z už neexistujúceho rakociovského kaštieľa. Je prezentované tu po ozaj 10 ročiach uloženia v depozitári. Je tu veľa takých artefaktov, máme tu kachlice z hradu, pečatidla rôzne, ktoré sa používali na panstve v obce jednotlivých. Máme tu rôzne kroje, máme tu z nášho farského kostola rúcha vzácne, hej, zo 17. storočia. Čiže je tu fakt z každého rožku trošku. Špecifikum tohto regiónu sú sklenené známky, platobné žetóny, ktorými podaní v rámci sklárskych húd si potom dokázali kúpiť v miestnych obchodoch potraviny a potrebné veci, potrebný tovar. Sú tu nádherné priestory a takáto expozícia týchto
takýchto zvierat alebo rôznych obrazov a histórie tohto bakovického panstva je zaujímavé. Som veľmi rád, že skutočne sa to vydarilo a že z tla z hore tejho vlastne kaštieľa sa dokázalo investovať peniaze a urobiť také nádherné dielo. Nová stála expozícia Šarišského múzea v Zborove je výsledkom medzinárodného cezhraničného projektu Interreg Poľsko-Slovensko, zabudnutá krajina Lemkov a Rusnákov, a tvorí vstupný bod na turistickej trase pohraničia.